Európa a celý svet si v piatok 8. maja pripomenul 75. výročie úspešného boja proti fašizmu. Spomienkové slávnosti pri príležitosti ukončenia najväčšieho ozbrojeného konfliktu v dejinách ľudstva mali byť veľkolepé. Pre hrozbu šírenia koronavírusu išlo o tichú spomienku a bez sprievodného programu a prítomnosti verejnosti. Život ide neustále vpred. Ale preto, aby sme ho dokonale pochopili, je niekedy potrebné sa aj pozrieť naspäť. Myslím si, že práve tieto slávne majové dni sú stvorené na to, aby sme si pripomenuli najtragickejšie udalosti z celej histórie života ľudstva. Tragickú druhú svetovú vojnu. Je to jedinečná príležitosť, aby sme si stále pripomínali, čo znamená nacizmus, čo znamená rasová neznášanlivosť a jednoducho nepriateľstvo. Pietný akt sa uskutočnil v komornejšej atmosfére. V deň výročia si pamiatku padlých prišli úctiť predstavitelia samosprávy a štátnej správy a členovia oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. Ako nám dovolili podmienky, tak sme to zorganizovali, ale rozhodne sme nechceli rezignovať ani zabudnúť. Predsa nenecháme takéto výročie bez povšimnutia, hlavne kvôli tým otcom, dedom, ktorí v ťažkých situáciách nie len, že bojovali proti fašizmu a nacizmu, ale aj položili osobné životy. Preto sme takýmto tichým spôsobom prišli si uctiť ich pamiatku, aby aj ďalšie generácie vedeli, že aj napriek ťažkej situácii nesmie sa zabúdať na svoju históriu. Účastníci pietnej spomienky položili k pamätníku vďaky na námestí Slovenského národného povstania vence a 75 červených ruží. Taktiež sa poklonili aj pamiatke obeti vojny v areáli pamätníka holokaustu. Podvečer sa rozsvietilo 75 sviečok a symbolické ďakujeme. Nie je ani jeden z nás bez toho, aby nemal rodičov, prarodičov a tí sa zaslúžili o to, že žijeme 75 rokov miery. Najrozsiahlejší a najničivejší vojenský konflikt, ktorý si vyžiadal viac než 50 miliónov obetí, spôsobil neopísateľné utrpenie, hlad, biedu a dennodenný strach o život. Smrť nie len na fronte, ale aj medzi civilnými obyvateľmi. Bolo to zlo, ktoré si treba pripomínať a nezabúdať na všetky obete druhej svetovej vojny. Tento ročník jubilejných 75 ročných oslav oslobodenia a konca vojny v Európe je trošku iný, práve je daný podmienkami núdzového stavu a práve je daný touto mimoriadnou situáciou, ale nemyslím, že záleží na pompeznosti. Dôležité je, aby to zostalo v srdciach ľudí, predovšetkým, aby sme nikdy nedopustili, aby sa čosi takéto mohlo v dejinách ľudstva zopakovať.